ska duscha mig sen vi ska. Dobre? Čiže, je štvrtok. Balíky sa vozia od pondelku po piatok. Žiaci 1. 2. stupňa dávajte dobrý pozor. Je štvrtok. Balíky sa nosia pondelok až piatok. Dobrý deň, vaša objednávka bola práve odoslaná. Balík dorazí do 1. až 2. dní. Dnes je štvrtok. OK? Pardon, ja je mikrofón. Jaj, takto na mikrofón treba hovoriť, vox populi. Dobrý večer, milí kamaráti. Zadávam o úlohu matematickej olympiády pre prvý a druhý stupeň. Milí kamaráti, donášková služba donáša tovar od pondelku do piatku. Dnes je štvrtok. Prišla mi SMS-ka, v ktorej je napísané, že tovar dorazí do 1. až 2. dní. Kedy môže tento tovar doraziť? A otázka je, v ktorý deň? Nech sa páči, vyriešte úlohu.